Na rade sú správy na programe rádio i televízie Stará Pazova. Riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič pre RTS vyhlásil, že zvýšenie ceny plynu pre domácnosti v Srbsku nie je plánované a že sa cena nebude meniť do konca roka. Doložil, že sa aj cena pre hospodárstvo bude pohybovať okolo aktuálnej ceny. Počiarkol, že v sklade v Maďarsku je 163 miliónov kubických metrov plynu a že je sklad Banacký dvor plný. Neminuli sme veľa plynu a hrali sme na kartu energetickej bezpečnosti, povedal Bajatovič. Doložil, že od 1. novembra možno očakávať 1 milión kubických metrov plynu denne od azerbajdžanského Sokeru, ale pripomenul, že to nemôže vystriedať plyn, ktorý prichádza z Ruska. Zároveň avizoval aj práce na rozšírení Banátskeho dvoru. Národné zhromaždenie pokračovalo v rozprave o amandmánoch na až 60 zákonných návrhov, medzi ktorými sú aj deklarácia o ochrane národných a politických práv a slobodnej budúcnosti srbského národa, ako aj zdraženie predplatného pre verejné servisy. Aj dnešné zasadnutie poznačila polemika vládnúcich poslancov a opozičných poslancov o ťažbe lítia. Predsednička parlamentu Anna Brnabičová opozícii povedala, že má pre nich 7 otázok o spoločnosti Rio Tinto, ktorá do Srbska, ako tvrdí, prišla počas ich vládnutia. Podujatie Dní obce Stará Pazova sa i tohto roku uskutoční na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove s cieľom poskytnúť občanom dobré a kvalitné programy a chvíle na oddych a dobré letné pobavenie. Generálnym patrónom podujatia je obec Stará Pazova a oslava sa koná za prítomnosti početných hostí tak z našej krajiny, ako aj zo zahraničia. Vo štvrtok 1. augusta o 21. hodine vystúpi Milica Todorová a Dejan Petrovič Big Bang. Deň neskôr, v piatok 2. augusta, tiež o 21. na programe sú koncerty Ivany Selakovej a Dejana Matiča. Organizátori podujatia avizujú dobrú hudbu a skvelú atmosféru na týchto dvojdňových oslavách. A v rámci oslav Dní obce Stará Pazova pre verejnosť a individuálne návštevy bude 1. a 2. augusta otvorený spomienkový dom národného hrdinu Janka Čmelíka. V ňom sa nachádza okolo 3600 predmetov, tak z druhej svetovej vojny, ako aj z dejín Pazovy a etnografické predmety Slovákov a Srbov. Zbierka, ktorú zozbieral spoluobčan Milivoj Kovačevič a daroval ju Stredisku pre kultúru, teraz je oficiálne registrovaná ako múzeálna zbierka. Návštevníci si ju budú môcť pozrieť od 12. po 20. hodinu v dňoch oslav a potom do konca septembra od 17. do 20. hodiny. Vstup je zdarma. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog dnes pri príležitosti Svetového dňa boja proti obchodovaniu s ľuďmi vyhlásilo, že je tento negatívny spoločenský jav ešte stále veľmi rozšíreným tvarom kriminálu, ktorý vplýva na život miliónov ľudí v celom svete, odoberajúc im najväčšie hodnoty – slobodu a dôstojnosť. Srbsko so svojimi zákonodarnými riešeniami a politikami vlád rozhodne bojuje proti obchodovaniu s ľuďmi ako drastického tvaru porušovania ľudských práv a kladenia ľudských bytostí do veľmi nehumánneho spoločenského postavenia. Podľa údajov Strediska pre ochranu obetí obchodovania s ľuďmi v našej krajine v roku 2023 bolo zaznamenaných 168 nových prihlásení, čo je o 30% viac ako rok predtým. Členovia zboru Tilia zo Starej Pazovy v dňoch 26. až 28. júla pobudli na zájazde na Slovensku v meste Modra. So svojím repertoárom piesní predstavili sa v nemeckom evanjelickom kostole, kde mal kázeň aj staropazovský pán farár Igor Feldy. Novinár a publicista Martin Prebudila hovoril o spoločensko-kultúrnom živote pre staropazovských Slovákov. Zároveň mali naši
Členovia zboru Tilia možnosť navštíviť hrobku Ľudovíta Štúra a pomníky Dositeja Obradoviča, ktorý na evanjelickom gymnáziu v Modre učil, a Jovana Jovanoviča z Maja, ktorý chodil do modranského evanjelického gymnázia. Tiež si pozrieť múzeum a oboznámiť sa s majolikou. A hoci je leto, aktivity v cirkvi pokračujú, totiž kresťanská organizácia Slovo života oslovila v Starej Pazove dve inštitúcie, aby sa spolu podieľali na organizácii letného anglického tábora pre deti mladšieho školského veku. Anglický kamp sa bude konať v termíne od 5. do 9. augusta, teda v nasledovný týždeň, a to denne od 10. do 17. hodiny. Dieťa môžete prihlásiť na telefónne číslo 069 444 2120. Oslovila nás organizácia Word of Life a základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, aj cirkevný zbor teda, aby sme nejak spoločne v podstate organizovali taký kamp v škole. To bude v škole začiatkom augusta, kde deti budú na taký hravý spôsob si môcť dokonaliť alebo naučiť sa novým slovkám v angličtine. Je to organizácia, ktorá je v iných krajinách, v podstate na celom svete, rozšírená. Majú skúsenosť s prácou s deťmi a s mládežou. Myslím, že teraz sú povolané nižšie ročníky, s tým, že myslím, že tolerujú aj 5. ročník, ak sa nemýlim. Takže kto má záujem, nech sa prihlási. Som si všimol, že sa to niečo trošku aj napláca, myslím, že 4000 dinárov. Úprimne to sme nevedeli, ale dobre, asi majú trovy pre priebeh toho. Takže kto má záujem a má vôľu deti učiť anglicky a kamarátiť sa aj cez tieto letné prázdniny, tak môže to učiniť aj v škole. Štvrtý deň olympijských hier v Paríži našej výprave priniesol prvú medailu, a to i hneď zlatú. Najlesklejší kov v strelectve v mix párovej streľbe získali Zorana Arunovičová a Damir Mikec, keďže vo veľmi napínavom finále porazili turecký pár úhrzným výsledkom 16-14. Naši tak získali prvú medailu, zároveň spomenuté prvé zlato. Strelci teda znovu potešili, ako to tradične aj robievajú už na početných olympijských hrách. Damir Mikec v Tokiu získal striebro v konkurencii jednotlivcov, Milenko Sebič bol bronzový. Meteorológovia na zajtra ohlásili slnečno a teplo. Očakáva nás svieže ráno a zafúka vietor premenlivých smerov. Minimálna teplota 18 stupňov Celzia a maximálna okolo 30 stupňov. V nadchádzajúcich 7 dňoch v našej krajine bude čoraz teplejšie. Iba v piatok a v sobotu možno očakávať lokálny rozvoj oblačnosti a krátkotrvajúce búrky s hrmavicou. Na dnešné správy bolo by to všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa.